Keď som si objednával televízne programy, tak som bol rád, že tam bola taká funkcia, že archív som si ho aj zaplatil. Mohol som si ho pozrieť kedy chcem, mohol som ho pretáčať dopredu, dozadu, akokoľvek. Som zrazu zistil, že vlastne ten archív sa pretáčať dopredu vôbec nedá. Je to veľmi nepríjemné, lebo ja som to vlastne využíval na to, aby som preskakoval tieto reklamy. Tých reklam bolo fakt, že strašne veľa. Mňa to nebavilo pozerať. Ja si myslím, že veľa ľudí a práve preto pristúpili k tomuto, že zablokovali túto funkcionalitu. A nemyslím si, že to je to správne, lebo je to vyslovene násilu robené. Nechápem, prečo to nerobia. Napríklad jak v azijských krajinách, kde tie reklamy sú zaujímavé, pútavé, vtipné. A ľudia radi reklamy pozerajú, dokonca sa zabávajú na tom. Tých reklam je strašne veľa. To sa nedá. A vy proste ste pozerali nejaký film, nejaký seriál a pomaly toľko času, čo je aj film, budete kúkať reklamy. Dneska čas je drahocenný a nemáme čas pozerať toľko reklam v telke. A ešte keď tam v podstate ani nič neponúkajú, tie isté reklamy do kolečka a fakt nebudeme sa hrať o nejaké halieriky. Urobte to tak, jak v Anglicku, buy one, get one, koniec. Áno, kúpim niečo za pôvodnú cenu a dostanem k tomu druhý zadarmo. Ale tiež akcie, že ušetrím 5-10 centov, tak tie ma asi nevytrhnú z bedy.